Dobrý deň, vážení priatelia, ja už som v politike 28 rokov a musel som si na všeličo zvyknúť. Aj na to, že keď ráno prídem na centrálu Smeru, tak už tam stoja dve autá s fotografmi a fotia. Aj na to, že večer, keď odchádzam, tak ma sledujú, kam idem, s kým idem, na akú večeru idem. Jednoducho sú zvedaví na všetko. V poriadku, som verejne činná osoba a takéto monitorovanie možno patrí do vrcholovej politiky, hoci často prekračuje hranice zákona. Mrzí ma, ak z tejto hyperaktivity novinárov vznikajú blbosti. Ja na blbosti normálne nereagujem, ale dnes vyšla taká super blbosť, že musím k nej povedať pár slov. Veľmi jasne, bez akéhokoľvek zaváhania oznamujem. Nebývam v žiadnom objekte vo Vinosadoch. Nevlastním žiadny objekt vo Vinosadoch. Bývam v prenajatom byte v mestskej časti Ružinov v Bratislave. Keby novinári chceli, tak si to veľmi rýchlo zistia. Viete, že všetko bolo pozatvárané posledné 3 mesiace a môj zdravotný stav niekedy vyžaduje špeciálnu rehabilitáciu. Preto moji známi mi povedali, nech sa páči, v tej kultúrnej pamiatke vo Vinosadoch je aj rehabilitačná časť, keď chceš, tak ju využij. Ja som ju využíval, ak to bude potrebné, aj ju budem využívať. Toto mi novinári v žiadnom prípade nemôžu zabrániť. Je trápne, ak sa novinári obracajú dnes na políciu a od polície pýtajú informáciu typu, že aký mám stav bankového účtu, že či si vraj môžem dovoliť kúpiť taký objekt vo Vinosadoch, ktorý som navštívil. To je presne to isté, ako keby som zajtra ráno vyšiel z River Parku, kde si pôjdem zaplávať, a novinári sa ma budú pýtať, že či mám dosť peňazí na ten hotel, ktorý som pred chvíľkou navštívil. Dámy a páni, nemám žiadny objekt, nebývam v žiadnom objekte po Vinosadoch, bývam v byte prenajatom v Ružinove. To je všetko, čo k tejto super blbosti, na ktorej tak intenzívne slovenské médiá dnes pracujú, môžem a chcem povedať. Ďakujem pekne.